Vítam vás pri sledovaní a počúvaní našeho podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o investovaní do nehnuteľnosti a ja som veľmi rád, že moje pozvanie prijal Robert Koch. Robo, ahoj. Ďakujem za pozvanie. Robo má 34 rokov a vo veľmi mladom veku sa mu podarilo vybudovať portfólio nehnuteľností, je konkrétne 11, v celkovej hodnote približne 1,6 milióna eur, vďaka čomu mohol minulý mesiac podať výpoveď vo svojej práci a venuje sa teraz už len investovaniu do nehnuteľnosti a mentoringu. Správne? Tak, vystihol si to presne. Dobre. A Robo, keby sme začali tak trošku od začiatku. Ty si mi o sebe povedal, že si šťastne ženatý, otec, áno. Fanúšik Spartan Race. Takže odtiaľ ho môžete niektorí ľudia poznať, ale keby sme išli trošku viac do histórii, tak tvoj začiatok nebol v nehnuteľnostiach, ale ani v ničom, čo sa približovalo tomuto oboru, ale začínal si tak, že si študoval strednú priemyselnú školu elektrotechnickú. Áno. Následne si pokračoval v Košiciach na Tuke so zameraním na energetiku. No a živil si sa doteraz prácou ako aplikačný inžinier automatizačnej techniky. Skús nám o tom povedať viac. Tak vystihol si to presne. Áno, som vyštudovaný elektroinžinier s tým, že stredná vysoká škola na Technickej univerzite v Košiciach, takzvané FEIKA. Získal som titul v roku 2014 s tým, že očakávania v živote boli samozrejme veľkolepé, predsa inžinier, dobre študovaný, v dobrom zameraní, teda musí sa mať v živote dobre. No a tam prišla tá prvá pecka od života, nebolo tomu tak. Pamätám si doteraz na svoj prvý moment, keď nás z úspešného ukončenia skúšok na inžiniera viezol taxikár hore na internát, kde sme sa mali samozrejme zabávať. A tak sa nás trošku opýtal, že chlapci, čo už prácičku máme? No ja som zhodou okolností už jednu mal dohodnutú, lebo som získal štipendium od jednej skvelej firmy u nás v Košiciach, ktorá presne robí to, čo som študoval. No inými slovami, tak sme sa pochválili, že máme prácu, máme taký príjem a doteraz si pamätám toho taxikára, keď mi povedal, chlapci, ja za tie peniaze by som do práce nevstával. A vtedy som si uvedomil, že asi som niečo urobil zlé v živote. Nie, že by som študoval zlý obor, ale minimálne som sa zle predal. Keď sa bavíme o nejakých číslach, tak moja prvá vyplata bola 550 eur ako inžiniera vysokoškolského vzdelaného. Samozrejme prax minimálna, ale predstava bola niekde raz toľko. Hej. Takže asi preto všetko toto, čo sa udialo za posledných 8 rokov, vzniklo tým, že v podstate moja predstava o živote a realita narazili na seba veľmi tvrdo. Čiže tvoje začiatky v energetike boli iné, ako si očakával? S tým, ale že tá tvoja posledná práca bola v Nemecku, konkrétne v Mníchove. Nebola na tom platovo, musím povedať, na slovenské pomery až tak zle. Ano. S tým, že asi to nie je tajomstvom, tak platovo si sa pohyboval niekde okolo 60 000 eur ročne, čo je 5 000 eur mesačne. A mňa by zaujímalo, prečo človek s takýmto príjmom uvažuje nad zmenou a prečo to boli konkrétne nehnuteľnosti? To je výborná otázka. A odpoveď na ňu je, že to, čo som robil, ma nenaplňalo a doslova až nebavilo. Ja tým, že som sa rozhodoval, čo v živote budem robiť, asi ako aj všetci v tom veku, je, keď ideš do základnej školy a pýtajú sa ťa, že čo budeš? Tak čo budem? No ja neviem, no budem super, ne? Tak akože nemal som v tom jasno, išiel som teda šlapajak rodičov, kde aj mamka, aj ocko sú vyštudovaní elektroinžinieri, tak vlastne voľba bola jasná. Nebranil som sa, v živote sa mali dobre, tak som išiel tým istým smerom. S tým, že v podstate ja počas tej cesty nemal som nejakú apatiu k tomu, proste práca jak práca, ale vedel som, že to není úplne to, čo ma ráno takzvané vyhodí z postela a ideš a robíš, lebo ťa to baví. A čím dlhšie som to robil, tým dlhšie som zisťoval, že kámo, tu som asi sa netrafil. A odpoveď na otázku, že teda čo budem robiť, nejakým spôsobom som rozumel od malička peniazom. Bolo to akože v detskom veku fajn, vymeníš železné peniažky za papierové, lebo železné majú väčšiu hodnotu, aj keď to nebola pravda, ale nejako som to nejak už v malom veku proste dostal od Boha darom. A aby som to skrátil, tak v podstate ja som sa začal venovať svetu financií, svetu investovania, presne ako odpoveď na otázku, že
prečo zarábam 550 eur, keď som inžinier. Musím proste s tým niečo urobiť. Odpoveď bola, nauč sa niečo, za čo sú ti ľudia ochotní zaplatiť oveľa viacej. Prípadne vytvor investíciu, portfóliu, ktoré rastie na hodnote a toho času, keď som zadal do Google, ako môžem sa mať v živote dobre, ako môžem byť bohatý, tak prvé, čo vyskočili, boli nehnuteľnosti. Super. Ako každý realitný investor som sa teda dostal ku skvelej knižke od Roberta Kiyosakiho Bohatý otec, chudobný otec. Funguje. Môžem povedať, funguje. A v podstate som sa začal ďalej vzdelávať, ako veci fungujú, ako funguje finančný systém, ako funguje tok peňazí, čo to je investícia, aké sú investičné triedy, čo mi vedia ponúknuť. Jedno, čo som ale vedel toho času je, že taký stav, aký mám pôvodne po vysokej škole, to je stav, ktorý mať nebudem. Vedel som, že chcem v živote sa mať dobre, chcem mať zábezpeku, chcem mať peniaze, chcem robiť to, čo chcem robiť ja, nie to, čo mi niekto nadiktuje. Čiže zamestnanecký pomer sa vylúčoval. Trvalo mi to len 8 rokov, kým som sa z neho dostal, iba. A za tú cestu som stále viac cítil, že nechcem robiť to, čo robím, ale chápal som, že to ešte potrebujem, kým nie som tam, kde som teraz. Čiže kde by si chcel aj v budúcnosti byť, predpokladám. Takže keď to tak shrnieme, ty si začal investovať do nehnuteľnosti v roku 2016, čo je 8 rokov späť. Ako som už spomenul, vlastníš 11 nehnuteľností v 3 krajinách, čo je veľmi zaujímavé. Z toho 7 nehnuteľností na Slovensku, keďže je to domovská krajina, je to prirodzené. 5 bytov máš v Bratislave, 2 byty sú v Prešove, 3 vlastníš v Česku, s tým, že máš aj takú perličku a jednu nehnuteľnosť vlastníš v Dubaji, k čomu by sme sa následne dostali. Mňa by ale zaujímalo to, že či si pamätáš na svoju prvú kupu, svoju prvú investíciu a teda ako to prebiehalo? Mal si už nejaké bývanie? Kde si našiel tú svoju prvú investíciu? Či si pamätáš na ten proces? Ako si to celé sprocesoval a pustil sa do toho? Veľmi, veľmi dobre si to pamätám z toho dôvodu, že keď rozbiehaš niečo nové, nepoznané, kde je milión otáznikov, tak tzv. Motýliky v brúšku na seba nenechajú dlho čakať. Áno, toho času, keď sme išli kvázi zo zamestnania ja, hovorím išli aj moja milá manželka, tak odpoveďou na to, prvou odpoveďou, ako sa mať lepšie, je zarábať lepšie. Znamená, že ten plat, ktorý som mal, bol taký, aký bol. Keď sa pozrieš na trh, že kde ti dajú viacej, prirodzene ako Košičanovi, ti vyskočí Bratislava, pretože to je skoro raz toľko toho času. Skvelé. Prišla ambícia s ponukou, s tým, že jeden z mojich najlepších kamarátov v Bratislave mal job a hľadali ďalších ľudí, tak sme ten job zobrali. Presťahovali sme sa s mojou milou manželkou Dominičkou, pozdravujem, do Bratislavy, s tým, že už nejaké rodinné zázemie sme tam mali, čiže išlo to o trošičku lepšie. No a teda, že kde sa zložíme? Tak ideme si niečo kúpiť? Poďme na to. Super. Problém len bol v ten, že ja som bol rodený Košičan, ceny v Košiciach boli iné. A poviem to tak, svoj prvý dvojizbový byt som kúpil v novostavbe za cenovku, ktorá sa tu rovnala centru trojizbového bytu. Čiže jasné, že okolie, čo si sa totálne zbláznil, prečo to robíš, na čo tam ideš, hej? Není ti tu dobre, máš stabilnú prácu, istoty, akože skvelá vec, no len ja som chcel trošku iný život, hej? Tak teda, skrátim to, kúpili sme svoj prvý byt a tie motýliky v podobe, ktoré som spomínal, prišiel strach, pretože zobrať si, ja neviem, tedy ten prvý byt stal 80 000, zobrať si hypotéku dávali 100%, zobrať si 80 000 s takou a takou splátkou, no jasné, že ti príde otázka, z čoho to budem splácať, veď doteraz som mal vreckové alebo pidi plat, tak to nazvem, ktorý by nepokrýval splátku. No idem do toho, neidem do toho. Nakoniec sme do toho išli, fajn. A ďalším krokom v podstate bolo to, že začal som sa pohybovať v komunite tých ľudí, ktorí boli, kde som sa chcel dostať ja. Môj prvý mentor, môžem menovať? Môžeš. Je ním Tomáš Prieružek, zakladateľ projektu Smart Life. Veľká vďaka za to, že sme spolu toho času začali spolupracovať. Mi konkrétne vysvetlil, ako celý ten biznis funguje. Znamená, ty sa v podstate nemusíš báť, že si berieš na niečo v podobe nehnuteľnosti, investíciu, aktívum, úver, keď to robíš správne. Keď si určité procesné kroky zachováš, vždy máš rezervu, vieš, čo kupuješ za správnu cenu, tak v podstate je to skoro bezrizikový biznis. Teda, kúpili sme svoj prvý byt a pol roka na to sme kúpili hneď druhý, teda investičný. A
tak ako to aj pán Kiyosaki v svojej knižke spomína, keď ti príde prvé nájomné, tak ti to začne dávať zmysel. Ty pochopíš, že ty si zobral síce dlh, ale spláca ho systémová vec. Znamená tvoj klient, tvoj nájomník, o ktorého sa samozrejme musíš dobre starať a potom ti ten biznis funguje. Inými slovami, niečo sa spláca, niečo ti ide, finančné toky zachované, ty v čase bohatneš. Čiže to bol náš prvý byt v Bratislave. No a každým rokom, pol rokom sme kupovali potom ďalší, pretože bol jednak aj priaznivý trh, hypotéky sa rozdávali, my sme mali celkom fajn príjem a šlo to. Takže z pohľadu toho dlhu ty sa na to pozeráš tak, že pokiaľ ti ten dlh prináša aktíva, alebo buduješ aktíva, nie je to na pasíva, ako nejaké spotrebné veci, auta, dovolenky, lepší životný štandard, tak ten dlh je podľa teba dobrý. Presne tak si to pomenoval. Áno, úplne z koncepčného základného hľadiska zlý dlh, OK, zvyšujem si svoj životný štandard, kúpim si krásne auto, kúpim si super hodzinky, ale tie mi štandardne mi neprinesú viac peňazí. Môžu, keď môjim biznisom je predávať luxus a tak ďalej, OK, to beriem. Ale iné to je, keď si zoberiem napríklad hypotéku, alebo si zoberiem podnikateľský úver za účelom vyrobiť ďalšie peniaze. Vtedy, ako môže sa to javiť ako rovnaké, ale je to diametrálne rozdielne, lebo jedno peniaze tratí, jedno peniaze zarába. Čiže za mňa je to úplne v pohode, ale menší disclaimer, musíš vedieť, čo kupuješ a čo robíš. Lebo keď kúpiš napríklad investičný byt a nevieš, aký kupuješ za akú cenovku, komu ho prenajmeš, za koľko, ako je tá finančná matematika za tým, tak to môže byť zlý dlh. Lebo môže ťa to v určitom momente seknúť a vtedy aj také prípady bohužiaľ sú. Uvedomoval si už v tej dobe to, že budeš chcieť kúpiť viacero nehnuteľností, alebo v tej dobe už prišlo to rozhodnutie a bol to naplánovaný proces, idem vlastniť viacero nehnuteľností, budovať portfólio, alebo to bolo o tom, že OK, je tu dobrá trhová situácia, máme dobrú príjmovú situáciu v rodine, tak investujeme, bude niečo do budúcna, alebo už na začiatku prišlo to rozhodnutie, že nie, bude to naplánované, bude to takto a ideme budovať to portfólio nehnuteľností. Teraz ťa možno zaskočím tou odpoveďou, ale to, čo ja som chcel, neboli nehnuteľnosti. Ja som prioritne chcel ten cieľ, znamená lepší život, lepší životný štandard, nerobiť to, čo som robil toho času, znamená tú automatizáciu v energetike, ale venovať sa svojim aktivitám, znamená rodine, znamená cestovaniu. Toho času som to považoval za zmysluplnejšiu prácu, ako tak poviem. Teda, fajn, ako sa tam teda dostanem, ako prirodzenou odpoveďou boli tie nehnuteľnosti. Inými slovami, je to veľmi jednoduchá matematika. Keď viem, koľko môj život bude stáť, tak si viem vypočítať, koľko nehnuteľností potrebujem. No a môjim výsledkom toho času bolo 10. No, podarilo sa to. Teraz to robím trošku inak, to vysvetlím, ale áno, odpoveďou je, potreboval som ich viac. Jednu, dve mi samozrejme nestačili. Keď som nechcel ísť do dôchodku v tej 60-ke s prácou, ktorou som vykonával. A to nie. Rozumiem. Dobre, veľa ľudí zaujímalo viacero otázok, ktorým postupne prídeme. Tá prvá bola tá, že vráťme sa ako keby na začiatok tej myšlienke, že niekto chce investovať do nehnuteľnosti. Prvá otázka, veľa ľudí z našho okolia bola tá, že kde hľadať také investičné príležitosti. To bol ako keby ten prvý krok. Hľadáš ich na realitných portáloch, máš vytvorenú sieť realitných maklérov, ktorí vedia o nejakých nehnuteľnostiach, ktoré sa predávajú, alebo sám chodíš, ako sa hovorí door to door a vytipuješ si nejakú lokalitu, skúšal si to aj takýmto spôsobom, alebo skús nám povedať, ako ty si sa dostal k týmto nehnuteľnostiam, kde si ich hľadal. Ja to v podstate, čo sa týka vyhľadávania nehnuteľností, OK. Zo začiatku som to robil samozrejme veľmi jednoducho. Verejná inzercia, prípadne nové projekty, ktoré sa uvádzali na trh, čiže priamo od developera. Žiadna raketová veda. Tam ide skôr o to, že pracujem s tým, čo mám svoj dosah. Znamená, aj teraz stále využívam verejnú inzerciu, pretože sú niektoré inzeráty, alebo povieme ponuky na internete, ktoré sú zaujímavé a kde sa dá dokonca ešte vyjednať o niečo lepší, nie cena, ale možno podmienky kúpy. Hej. Áno, keď to robíte dlhšie, tak v podstate ide o tzv. Networking. Znamená, ja poznám teba, Matúš, ty poznáš mňa a tak sme spolu kúpili už viac bytov. Znamená, áno, keď sa pohybuješ v lokalite, dozvieš sa. Lebo keď sa spojí tvoja pripravenosť, mám peniaze, mám financie, alebo som financovateľný, s príležitosťou, ktorú ti niekto vie posunúť, lebo on tú chvíľu napríklad nemá,
tak urobíte spolu biznis. Dobre, a keď už si nájdeš tú nehnuteľnosť a teda využiješ rôzne zdroje alebo rôzne kanály, ako sa k ním dostať, tá ďalšia otázka, ktorá sa naskyta tým ľuďom, je to, ako to financovať. Hlavne tam prichádzala tá otázka, ak už nejakú hypotéku mám, a mám svoju nehnuteľnosť alebo kúpil som nejakú investičnú, ako sa posunúť ďalej. Dokladuješ to vlastným príjmom, pokiaľ mám nejaký aktívny príjem alebo príjmom už aj z tých nehnuteľností, ktoré vlastním, alebo čo ti pomôže ako keby rásť, lebo raz na ten strop ako keby narazíš. Takže ako si riešil, popasoval sa s touto situáciou? Áno, teraz si popísal asi najzapeklitejší problém nás realitných investorov. Znamená zafinancovať sa. To je v podstate náš každodenný chleba, alebo dobre, preháňam, každotýždenný chleba, premýšľať nad tým, ako sa nechať zafinancovať. Pretože ten biznis model dáva zmysel vtedy, keď použiješ čo najviac externých zdrojov, teda hypotéku, klasický úver, prípadne ti kamoš požičia za skvelý úrok, alebo nulový. Skrátim to. Áno, úplne základný príjem, ktorý asi každý pozná, je zamestnanie. Fajn, mám nejaký príjem teraz. Ako sa môže vyvíjať v čase? Asi plus minus každý vie, lebo keď pracujem v korporáte, viem sa opýtať svojho šéfa, svojho kamoša, ktorý je vyššie, koľko zarábaš. Fajn, bude mi to stačiť, aby som sa zafinancoval na ďalší byt? Nie. Pozri sa inde, ako poviem ti na rovinu, ja som vystriedal 2 joby, ale v 3 mestách. To znamená, išiel som z Košíc do Bratislavy, z Bratislavy do Mníchova nemeckého. A ten nárast platu bol skokový. Čiže to je úplne základný príjem, plat. Čo k tomu, samozrejme, ako si sám popísal, ten koncept stojí na tom, že keď si kúpim nejaké aktívum, ktoré generuje peniaze, to aktívum je zaujímavé nielen pre mňa, ale aj z pohľadu banky. Znamená, že ja získam príjem. Modelový príklad, 100 tisícový byt, hypotéka 80 000, prenajmiem ho za 500 a s tými 500 eurami po nejakom čase prídem do banky a pekne sa pochválim, o 500 eur mám vyšší príjem. Teda vedeli by sme sa dohodnúť o väčšom úvere. Častokrát je odpoveď áno, ale vždycky to je len nejaký range. Znamená, že pustí ťa to tojko a tojko. A ty v podstate vieš, že ja neviem, za 30 000 byt nekúpiš, teda musíš nejaké časové obdobie buď počkať, alebo ešte zlepšiť tie príjmy a až ťa pustí to do ďalšieho bytu. V zmysle dá mi banka ďalších 80, 100 tisíc a tak ďalej. To je jedna možnosť. Pardon, už druhá. Tretia, samozrejme, veľa ľudí podniká, hej. Som živnostník, som podnikateľ v zmysle SRO. Toho času, keď som to ja robil, čisto som riešil len zamestnanie, čisto som riešil len príjem z prenajmu. Neviem, aké boli podmienky pár rokov dozadu, ale viem, aké sú podmienky teraz, pretože to robím. Áno, aj živnostník, aj SROčkár, všetci sa dneska vedia relatívne dobre zafinancovať. A čo je tam akože tou pridanou hodnotou, ty si to vieš trošičku nastaviť. Poviem na rovinu tak, jak je. Pretože z obratov sa dá financovať. Hej. A to ti otvára možnosti relatívne flexibilnejšie, ako keď prídeš do zamestnaní popýtať svojho šéfa o 100 na mesiac viac. Lebo tá 100 ťa pustí možno nejakému 10 000-ovému úveru na hrubo, kdežto keď robíš biznis, tak tam máš v podstate ty si tvorcom toho príjmu a vieš si to kvázi nastaviť. V zmysle teraz potiahnem viacej, urobím viacej zákazok, aby som vedel, že budúci rok ma pustí úver vyššie. Na tomto všetkom stojí. Na číslach. Toto je zaujímavá oblasť, hlavne pred našim podcastom si spomenul, že nie všetky hypotéky vyšli tak, ako si predstavoval. Využívaš na to finančných poradcov, alebo skôr si obehávaš túto oblasť sám? Takto. Môj biznis stojí na tom, že spolupracujem s profesionálmi. Inými slovami, môjim biznisom nie je poznať každú jednu banku, každú jednu hypotéku v danom čase. Mojou úlohou je poznať profika, ktorý toto všetko vie a zastreší. Za svoju kariéru, keď to tak nazviem, realitného investora, som spolupracoval s viacerými a to, čo robím, je relatívne špecifický biznis. Znamená, že mnoho ľudí nevie. Lebo aj na čo by vedeli, nás je pár jednohubiek a keď robím ja napríklad ako hypotekárny poradca alebo sprostredkovateľ, profik, tento biznis, tak ja nepotrebujem pár ľudí, potrebujem ich viacej. Čiže ja nie som cieľovka väčšiny týchto poradcov, poviem, sprostredkovateľov. Ale za ten čas sa vyprofiluje nejaký okruh týchto ľudí, ktorí to vedia zafinancovať, lebo toto je dlhodobá spolupráca. Keď si predstavíš ten objem hypoték, ktorý mám ja, alebo máme my s mojou milou manželkou, tak
môže to byť zaujímavý biznis pre toho daného sprostredkovateľa, pretože tie hypotéky sa točia. Hej, tam sú fixy, to sa navyšuje, lebo chceme to navyšovať. A čím je ten koláč väčší, tým je provízia pre neho tiež väčšia. Keď ten človek vie dodať mne službu, znamená nielen mi povedať, že to nejde, ale povedať mi, OK, máme to takto, urobme to teraz takto, aby sme sa za takýto časový horizont posunuli sem, tak to je človek, ktorého ja kvázi vyvažujem zlatom. Ja mu doslova platím za to, aby sme to urobili, pretože profik na tomto fronte znamená rast pre teba. Dobre, toto je zaujímavá téma, lebo veľa ľudí rieši to, že či mám ísť do banky sám alebo využiť finančného poradcu, ako by som to financoval. Skúsme sa posunúť k tomu, že povedali sme si o tom, ako hľadať nehnuteľnosť, kde ju hľadáš. Máme už, dajme tomu, vyriešené to financovanie a teraz tá najzapeklitejšia otázka, ktorú ja často riešim aj s našimi klientmi, a to je o tom, že ako vedieť vyhodnotiť tú investíciu, či je to naozaj investícia. Poviem teraz takú moju skúsenosť, a to je to, že asi také 2 roky späť, kedy tie nehnuteľnosti rástli a bolo ich veľa, každý jeden dvojizbový byt, napríklad u nás v Košiciach, bol nazývaný investičný, a to len kvôli tomu, že sa dal prenajať. Nevždy to ale musí znamenať, že je to dobrá investícia. To, že viem niečo prenajať, neznamená, že mi vychádza matematika. Sú v tých realitách ako keby 2 také stratégie, na ktoré cieľujú investori. To jedno je to, že dostávam nejaký mesačný cash flow a špekulujem na túto situáciu, chcem, aby mesačne tá nehnuteľnosť zarábala, alebo môže byť nehnuteľnosť, ktorá je síce dnes trošku drahšia, ale viem, že je v dobrej lokalite a špekulujem na ten ako keby narast trhovej hodnoty. Na čo sa zameriavaš ty a čo podľa teba ako keby má väčší zmysel a ako si vyhodnocuješ tie nehnuteľnosti, keď už nájdeš niečo zaujímavé, ako vyhodnotiť to, že je to naozaj dobrá investícia? Skús nám o tom povedať. No je to komplexnejšia otázka, pretože sklbí nielen trhové podmienky, ktoré sa nachádzajú tam, kde by som išiel investovať, ale v kontexte kto som, čo som a ako to chcem prevádzkovať. A aké mám samozrejme možnosti. Poviem modelový príklad, ako sme to mali my. Tým, že sme sa presťahovali do Bratislavy, tak úplne logickou a najjednoduchšou voľbou z pohľadu prevádzkovania tohoto biznisu bola Bratislava. V blízkom okolí, tam, kde sme sa nachádzali. Tam finančná matematika samozrejme máme, kalkulačky, neviem čo všetko. Išli sme týmto smerom. Ukázalo sa to ako nie zlá stratégia, ale poviem tak, ako je, stabilná, ale nie je tá najrýchlejšia. Pretože Bratislava je presne ten modelový príklad, drahá cenovka nehnuteľnosti, v pomere, vyššiemu najmu, ale v pomere k cene, to sa volá ľudovo, alebo profesionálne výnosové percento, tak to výnosové percento je nižšie. Čo v mojom ponímaní, alebo pre mňa, pre investora, znamená pomalší rast. Čím kvázi idem do, nechcem povedať odľahlejších, ale idem ďalej do miest, kde je tá cenovka nižšia, tak pomere k tomu spravidla, nevždy, nájom sa neznižuje až toľko. Znamená, že to výnosové percento môže byť zaujímavejšie. Uvediem príklad. V Bratislave máme výnosové percento do 4%, čistého výnosového percenta. Teraz tie byty, ktoré sme spolu kupovali v Prešove, tak tam to výnosové percento bude až niekde na 6. Inými slovami, keby som všetky byty mal s výnosovým percentom 6, tak ich dneska nemám 11, ale možno 20. Na margo toho samozrejme inak vyzerá biznis, keď robíš v Bratislave formou prenajmu, a inak vyzerá, keď ho napríklad robím v Prešove, pretože tam ten trh je nastavený inak. Aj cenovo, aj trošku mentálne, aj procesne. Má svoje špecifika. Čiže odpoveď je, to veľmi záleží. Ako to chcem robiť, ako rýchlo chcem rásť, kam sa chcem dostať, kde je moje dosť, a podľa toho vyberať trh. Samozrejme, tých pohľadov môže byť viac. Keď to chcem robiť 30 rokov plus, tak áno, nie je na škodu si sledovať parametre, ako je vývoj populácie, ako je zamestnanosť, ako je rozvoj daného kraja, obce alebo mesta. Fajn, to všetko hraje do toho, ale v konečnom dôsledku musím mať ujasnené, že ako to chcem ja robiť. Lebo napríklad my to robíme všetko takzvané na diaľku. Znamená, že ja nechodím do svojich nehnuteľností, kupujem ich relatívne ďaleko. Všetky služby si zabezpečujem cez externých dodávateľov, cez telefón. Keď je toto pre mňa voľba, tak sa mi v podstate otvára celoslovenský kraj. Znamená, krajské mesta za mňa sú OK. Tam, keď si kúpime nejakú nehnuteľnosť za účelom prenajmu v relatívne OK lokalite, kde je dopyt,
môže to byť zaujímavé. Ale je to prípad od prípadu, všeobecná otázka, všeobecná odpoveď. Takže toto je veľmi zaujímavé, že sa zameriavaš na oblasti alebo lokality, hlavne kde tá populácia, dajme tomu, eventuálne je stabilná alebo rastie. Nie je to, dajme tomu, niekde, kde tá populácia dlhodobo klesá alebo niečo podobné, alebo potom aj na tú investíciu spoľa toho, čiže je to taký komplexnejší pohľad. No, štatisticky, najnovšie štatistiky, jedine Bratislava rastie čo do počtu obyvateľov s trvalým pobytom. Všetky ostatné kraje idú v percentách dole. Čiže nie úplne by som povedal, že toto je kritérium. Bohužiaľ je to tak, ale nemusí to znamenať zlú investíciu. Znamená, keď napríklad prídem do Žiliny, kúpiť tam byt. Mne investičný horizont 10, 20, 30 rokov veľmi záleží. Keď je môj investičný horizont 10 až 20 rokov, je to OK, pretože na nájomnom vyzbieram oveľa viac ako v tej Bratislave a môže to byť zaujímavejší biznis. Okay. Čiže nedá sa to takto paušalizovať. Čiže všetko záleží už od konkrétnej ponuky, ktorá vychádza, ktorú si potom nahodíš do čísel. Pokiaľ tie čísla dávajú zmysel, tak dáva pre teba ako keby investičné rozhodnutie, ako keby vychádza aj to, že kúpiť nehnuteľnosť v Prešove, v Žiline, v Trnave, Zvolenie a tak ďalej. Plus v kontexte toho, čo som, kto som, čo viem, ako to budem robiť a kam smerujem. Keď toto dám do komplet biznisu, tak viem zvoliť tú najvhodnejšiu stratégiu. OK. Mne napadá taká otázka skrz toho, že teraz vlastníš viacero tých nehnuteľností. Ako sa o to celé starať? A ako vyhodnocovať rizika? A to môžeme prejsť od rizika toho, že treba na tej nehnuteľnosti niečo opravovať, až po také, dajme tomu, nejaké väčšie skús rozvinúť tú, dajme tomu, nejakú myšlienku až k tomu, že pri tej investícii ako vyhodnocovať rizika, napríklad teraz, ak by sme to vzali čisto z pohľadu politického rizika, keďže vlastníš nehnuteľnosti aj v zahraničí a nie je to tak dávno, kedy začal konflikt u našeho východného suseda, no a čo môže mať tiež vplyv ako keby na tú tvoju investíciu, čo sme si doteraz ako keby ani nevedeli predstaviť, pretože niečo podobné sme tu v Európe nezažili dlhé 10 ročia. Teraz ako sa pozeráš na to celé, ako ochrániť tú svoju investíciu, ak už niečo vybudujem, ako sa o to celé starať a zveľaďovať to? No, z pohľadu geopolitických rizik ti poviem na rovinu, na to som malý pán. Čisto myšlienkový pochod. Lepšie za mňa plakať nad nejakým portfóliom, ktoré, povedzme, bolo zničené, tak poviem, ak toho bereme ten najhorší scenár, ako plakať, že s holou briťou budem musieť utekať. Lebo áno, povedzme si na rovinu, mám nejaké portfólio tu na Slovensku, v prípade problémov ja nemám všetky svoje aktíva v nehnuteľnostiach. Ja priebežne tie zisky vyberám a nezarobil som málo na tom. Hej. Čiže určite budem na tom lepšie, aj keď zavrem tu na tzv. Povediac obchod a zoberiem to, čo som už kvázi vyprofitoval, ako nerobiť vôbec tento biznis. Keď sa mám ale rozhodovať, že či idem tu alebo tu, za mňa je odpoveď choď tam aj tam. Pretože to sa nevylučuje. Na to sú biznis koncepty, ktoré sa navzájom nevylučujú. Ty vieš pôsobiť aj v jednej aj v druhej krajine, preto máme aj na Slovensku, aj v Čechách. Jediné minusko je, že musíš to sprocesovať. Nejde to tak, že si zmyslím, idem ako veľký G do Čech a prosím si úver, prosím si nehnuteľnosť. Tak to nefunguje. Keď máš na to priestor a čas a know-how, tak choď to urobiť. My to robíme. Hej. Preto je kvázi diversifikované z tohoto pohľadu, ale nerobím to predovšetkým preto, ale predovšetkým preto, že vidím príležitosť aj na inom trhu. Čo sa týka z pohľadu ďalších bežných rizik, znamená, nájomník mi nebude platiť, alebo zničí mi byt, alebo takto. Vždycky začíname od konca. Kto je moja cieľovka? Komu idem prenajímať? Je to v podstate jednoduchý koncept. Chceme slušných, dobre zarábajúcich ľudí, ktorým vyriešime my ich kvázi bytovú potrebu na nejaký čas. To znamená, prídem ako ja som prišiel do Bratislavy, ja som si dobre byt kúpil, ale nie každý chce, nevie, alebo má iné záujmy si kúpiť byt v Bratislave. Prídem za pracou, prídem s partnerkou a to je naša cieľovka. Mám nejaké remeslo, zarábam pravidelný príjem, týmto ľuďom ja veľmi rád prenajmem svoj byt. Znamená, aký byt teda by som chcel, keby ja som prišiel do Bratislavy. No samozrejme, pekný, v OK lokalite, zariadený ideálne novostavbička, prečo nie. Čiže keď viem, komu idem prenajímať, to je moja cieľovka, tak relatívne, keď si urobím tú domácu úlohu na začiatku, tak je ten biznis o niečo menej rizikový.
Tie nehnuteľnosti, ktoré vlastníš, prenajímaš si sám, alebo využívaš na to realitné kancelárie, alebo... Jak som už povedal, ja spolupracujem väčšinou s profikmi, ktorí robia tento biznis. Čo sa týka realitných maklerov, určite. Ja s nimi spolupracujem veľmi rád, pretože čo sa týka vyhľadávania nájomníkov, tak to je sama veda o sebe. To sú marketingové a procesné kroky, ako nájsť tých správnych ľudí, ako to komunikovať smerom von, ako nastaviť cenotvorbu, ako potom rozpoznať, či ten človek je ten, koho chcem, znamená, že ten jemný feeling toho maklera, ktorý pracuje denne s ľuďmi, je pre mňa akože kľúčový. Ja ho napríklad nemám, ja vidím čísla. Hej. Znamená, že ja oveľa viac sa spoliahnem na názor svojej realitnej maklerky na bratislavskom trhu, keď mi ona povie, že áno, ja nemám dôvod povedať nie. Pretože ona celé všetko zastrší. Znamená, ona má kľúč od bytu, odovzdá byt a v tú chvíľu ja preberám starostlivosť o nájomníkov. Nie úplne ja, ale môj tím. Znamená, že keď mám nehnuteľnosť prenajatú, tak ono je to, musím poklopať pri novostavbách skoro bezúdržbový biznis. Ono to beží, až kým sa niečo nepokazí, v zmysle napríklad chladnička, ja neviem, nájomník by rád niečo navyše, tak vtedy komunikujeme, zavolám niekoho, kto opraví tú chladničku, ale to už keď to beží, v podstate je to skoro bezúdržbový biznis. To bola tá otázka, ktorá mi napadla, teda ako si to servisuješ, ako sa staráš o tieto veci, teda nájomcovi sa nie, že vypalila žiarovka, ale napríklad odišla tá práčka, treba to zabezpečiť, tečie hadička niekde, vytopil ho sused, alebo on vytopil suseda, niečo sa stane, takže to už si potom ako keby riešiš zatiaľ ty vo svojej režii. Áno. A ešte sa to dá zvládnuť pri tomto počte, ktorý vlastníš. Pri tomto počte je to vlastne celkom OK. Áno, keby sme ich mali na desiatky, potrebujem, alebo aj chcem externú pomoc. Ale jediné, čo urobím, je, že odovzdám jej to svoje know-how, svoje kontakty na danom trhu, ktoré, ja neviem, akože veľa ich není. Znamená, že pokazí sa pračka, výrobca, servis, príde, opraví, vymení, keď nie, kúpime nové. Ako nie je to úplne, že zložité. Hej. Všetko sa dá sprocesovať na diaľku, kontakty vymeníme medzi nájomníkom a servisákom. Nemusím tam relatívne chodiť. Tých príčin, kedy by som tam musel fakt prísť, je relatívne málo. Áno. A aj vtedy sa dá zaplatiť tá služba, keď vážne nechcem alebo nemôžem. Ale áno, je to môj zvýšený náklad. Máš aj nejakú takú vtipnú príhodu s nejakým nájomcom? My sme mali, dám niečo, aby si sa vedel od toho odpichnúť. Takú situáciu, kedy nám volal prenajímateľ, byt bol úspešne prenajatý, zrazu mu volá v sobotu večer nájomca, nejde elektrina, prúser, treba prísť, zbrucoval elektrikára, každého, tak nejde elektrina, tak vás necháme v zime bez všetkého. A zrazu tam prišiel elektrikár a pozerá, svieti sa na chodbe. No on hovorí, kde nejde elektrina? No v tej izbe. No a čo sa stalo? Asi žiarovka sa vypalila. Čiže nebolo to, že nejde elektrina, bola vypalená žiarovka. Máš aj ty takú nejakú príhodu, kedy si musel niečo také riešiť alebo utekať? No rozmýšľam ako až nejaké takú... Zatiaľ sa to netrafilo, hej, že? Zatiaľ nie, akože tých nehnuteľností, čo prevádzkujem si sám na slovenskom trhu, tak akože tu a tam nájomník by rád niečo navyše, ale my to máme väčšinou tak, že čo sa odovzdáva, to je jasné, čo je navyše, no tak vieme sa baviť, ale nejaké nadštandardné vybavenie zase všetko je na režiu samotného nájomníka, ale žiarovky a také, tak zatiaľ musím poklopať, mali sme nájomníkov, čo to dokázali vyriešiť, lebo drobné opravy snaď vedia aj sami. Keď sa niečo pokazí, samozrejme to preberáme my, ale jak vravím, neriešim to už ja, rieši to niekto, kto vie, o čo ide. Predtým, než sa posunieme do zahraničia, mne ešte napadá taká otázka teraz, keď sme otvorili tú tému toho zariadenia a tak ďalej. A čím ďalej, tým viac sa stretávame aj my s tým, že sú nájomcovia, nazvem ich takto v dobrom slova zmysle kočovníci, ktorí sa posúvajú z bytu na byt a tak ďalej. A oni už nejaké vlastné zariadenie majú. A kúpiš nejakú nehnuteľnosť, zariadzuješ ju do posledného nábytku, myslím teraz toho najpodstatnejšieho, nemyslím waflovač, toastovač a tak ďalej, alebo to nechávaš v tom zmysle, že dobre, tak telku tam nedám, príde nájomca, opýtam sa ho, či náhodou nemá vlastnú, lebo to sa občas stáva, alebo či náhodou nemá vlastnú posteľ, s ktorou on kočuje,
Alebo potom ešte taká bežná časť toho navítku alebo zariadenia je napríklad práčka. Stretli sme sa už s tým, že nájomcovia vyslovne požadovali, že chcú mať vlastnú práčku, potrpeli si, nazvem to, možno to bola nejaká otázka nejakej hygieny a tak ďalej. Či ty svoje byty zariadzuješ kompletne, alebo do akého štádia ho až priviesť? Ako nazvať to, že odozdám nejaký all-inclusive alebo niečo podobné? Hej, nejaký gold štandard. Teraz ako to celé robíš? My to máme v podstate štandardizovanie koncepčne v všetkých bytoch rovnako. Základné vybavenie znamená samozrejme kuchynská linka, podotýkam bez príborov, bez tanierov, bez týchto vecí, pretože takže zariadenie už nenakupuješ také príbor. Jednak z pohľadu hygieny, jednak z pohľadu toho, že tu a tam nájomník rozbije zo sady taký pohár, taký tanier, v zmysle potom to vyzeralo ako nie úplne pekne. Čiže čo sa týka vnútorného vybavenia kuchyne, to je prázdne. Samotná kuchyňa, samozrejme klasika. No, čo to tam vlastne všetko je? To je opýtať sa chlapa na to, čo je v kuchyni, hej? No, tak nejaká chladnička, rúra, všetko toto tam samozrejme rúra a tak ďalej. Áno. Potom štandardné veci, ako je vybavenie v obývačke, kauč rozťahovací, nejaký OK, štandardne veľký do daného bytu. Čo sa týka skriniek, konferenčný stolík, to všetko tam je. Posteľ s madracmi, ale bez povlečenia, aby to zase bolo hygienické. Pračku samozrejme nechávame, televízor nedávame, lebo sa nám osvedčilo to, že nájomník, my sme tam akože nejaký štandardný televízor doniesli a nájomník, že akože to čo je, to sa tam nedá nič pozerať a potom keď sme ho prišli navštíviť, tak ten televízor bol na polku izby, hej, ako chápem, že ten štandard u každého je iný, áno. Preto už nedávame televízory. Pračky áno, lebo to väčšina ľudí očakáva. Stretol som sa s tým so zahraničnými nájomcami, že chceli aj sušičku, ale to už my nezabezpečujeme. Mohli si samozrejme s tým nebrániť nikomu, aby si doniesol vlastnú, aj potom si ju samozrejme odnesie, ale nejaký tento štandard zabezpečujeme. Rozumiem. Dobre, vec, o ktorej sme sa ešte nerozprávali, bola napríklad to, že ako prenajímaš ty svoje nehnuteľnosti. Rozprávali sme sa o nejakých nájomcoch, vyberáš si nejakú cieľovku. Všetky svoje nehnuteľnosti prenajímaš dlhodobo, alebo máš aj niečo na krátkodobý nájom, tým pádom Booking, Airbnb, či si skúšal, premýšľal nad touto oblasťou? Jasné, premýšľal som, lebo teda keď sa pohybujeme v nehnuteľnostiach, tak také základné koncepty úplne, že zhruba je rezidenčné nehnuteľnosti buď formou dlhodobého alebo krátkodobého prenajmu. A tá ďalšia odnož sú potom obchodné alebo kancelárske priestory. Čo sa týka toho, my robíme len dlhodobý prenájom na slovenskom a českom trhu z toho dôvodu, že ten rast, respektíve tá opakovateľnosť, duplikovateľnosť toho daného biznis konceptu je nastavená na dlhodobý prenájom. Znamená, že ja niečo prenajímam, príde mi nájomné, to v nejakom časovom horizonte zase prídem do banky a dám sa sfinancovať. To druhé B, že prečo to tak robíme, je, že ja v podstate sa chcem o to čo najmenej starať. Asi každý, kto robí tento Airbnb alebo Booking business vie, že áno, viem si vyrobiť raz, možno aj dvakrát toľko, koľko ja na dlhodobom prenajme, ale to B je, že ak si to chcem zabezpečovať sám, tak viem, že sa relatívne namakám, jednak manažersky, musím si to bookovať, čekovať kto a ako, jednak prataním. Jasne, dá sa všetko delegovať, potom to ide trošku z môjho výnosu dole, ale to B je, že banky, aspoň pre tento moment, keď to nepreženiem cez nejakú SROčku alebo živnosť, mi tento príjem nezoberú, lebo ho nemajú uchopený. Dá sa s tým samozrejme pracovať, ako vravím, sú možnosti, ale my ho nerobíme. Čo sa týka tej perličky našej v Dubaji, tak tam samozrejme tento koncept je postavený inak. Tam to pôjde formou krátkodobého prenajmu, lebo ten trh je na to viac nastavený. Aj zaujímavejším pravdepodobným ziskom, tým, čo očakávame. Čiže za nás dáva najväčší zmysel na nás šitý ten dlhodobý prenájom. Čiže ten dlhodobý prenájom z toho dôvodu, že ti to pomôže ako keby budovať ďalej to portfólio, kdežto to krátkodobé síce môže byť príjmovo väčšie, ale neposúva ťa ďalej tam, kde by si chcel. Takže to je ten dôvod. Nás konkrétne nie. Podľa tvojich plánov, cieľov, ako máš. Nemusí to úplne sedieť na každého, lebo sú mladí, dynamickí ľudia, ktorí si vedia predstaviť, že raz, dva, tri byty obhospodárajú, prípadne zabezpečia služby. Vtedy to je úplne o niečom inom. Znamená, áno, viem zarobiť viac, viem tento biznis rýchlejšie nakopnúť. To B toho celého je, že áno, tá nehnuteľnosť na krátkodobý prenájom by mala mať svoje špecifika v zmysle
lokality, buď blízkeho centra, ideálne v centre, alebo nejaké turisticky zaujímavé lokalite, kde tá cenovka tej nehnuteľnosti zvykne byť väčšinou vyššia. To znamená, áno, ten vstupný kapitál, alebo si to nechať zafinancovať bankou, sa bavíme už potom o trošku iných číslach, ako v lokalitách, kde to kupujem napríklad ja. Lebo ja osobne nejdem úplne do centra, úplne do širšieho centra, skôr širšieho centra až okrajových lokalít. Okay. To bola otázka, ktorú si mi teraz vyfúkol, a to je to, že chcel som sa opýtať presne na túto vec. Kupovať v centre, alebo či je pre teba dôležitejšia lokalita, ako je cena. Lebo sú ľudia, ktorí sa pozerajú presne na ten biznis takto, že síce kupujem s miernou prirážkou, ale kupujem to v top lokalite, o ktorej viem alebo mám predpoklady, očakávam, že bude do budúcna už len rásť. A tá cena, čo sa ukázalo aj pri poslednom poklese na tom realitnom trhu, že dobré lokality neklesali. Neklesali novostavby, neklesali dobré nehnuteľnosti a klesali skôr tie okrajové a niečo podobné. Takže tvojou stratégiou je skôr ísť trošku ďalej, teda aby ti vychádzala aj tá matematika pri tom investovaní. No, je to z viacerých uhlov pohľadu, že prečo. Je to taká menšia trošku ilúzia v nominálnom, čiže číselnom vyjadrení. Áno, moja nehnuteľnosť v centre narastla, ja neviem, z 300 000 na 350 000, ale v percentuálnom vyjadrení to je niekoľko. Hej. Moje nehnuteľnosti na kraji, poviem mesta, my sme konkrétne v Podunajských Biskupiciach, v Petržalke, a tuto v Prešove, na Sekčove. Keď to dám do investičnej kalkulačky z výnosového percenta, tak paradoxne rastli o niečo viac. Lebo áno, ja som investor. Môžem sa porovnávať s niekým, kto má napríklad byt v Ružinove, alebo tuto v Košiciach na severe, alebo takto, že jeho byt zarobil 50 000 za posledné 2 roky. OK, môj byt zarobil možno kvázi papierovo 30, ale z tej prvotnej hodnoty, ktorú ja som mu kúpil, ktorý držím v banke, je to percentuálne viac ako ten byt, ktorý bol tam. To je veľmi paušalizované, hej. Nechcem, aby ma teraz niekto chytal za slovička, ale ja som si to porovnával so našim bratislavským trhom a byt v Ružinove v porovnaní s našimi podunajskými Biskupicami, už to sám počuje, že znie je to inak, aj tá cenovka je inak. V Ružinove chceme všetci bývať, áno, je to skvelé, byty sú tam drahšie, nájomné je tam samozrejme drahšie. V porovnaní s našimi poddunajskými Biskupicami, OK, žije sa tam tiež, je to kvázi porovnateľné ako KVPčko u nás v Košiciach, ale nájdeš tam nájomníkov, pretože aj tí tam bývajú. Ale tá cenovka je diametrálne odlišná, v pomere k nájomnému zaujímavý biznis. To sklbí vlastne za nás, kedy som stále v Bratislave, kde populácia rastie, štatisticky, s tým, že to výnosové percento je tam ešte OK. Na Bratislavu mať 4% čisté výnosové percento je relatívne dobre, lebo ako sme sa bavili dookola, omielam tú cenu a nájom. A klbí to vlastne to, že ten dopyt tam v podstate permanentne rastie, stále tam je. Keď my napríklad poustneme nejaký byt, kde sa mení nájomník, dáme ho do verejnej inzercie, tak spravidla sa ľudia ozývajú akože často. Hneď sa dá prenajať, keď nastavíme tú cenovku dobre. Keď trošku tlačíme cenu hore, no tak trošku si počkáme, ale to je zase iná téma, že prečo to robíme, môžeme to prebrať v ďalšom bode. Dobre. A môžeme sa posunúť ďalej. Myslím, že sme zodpovedali ako keby veľa otázok ľudí, ktorí to budú sledovať a premýšľajú nad investíciou do nehnuteľnosti. Tak aby sme stihli všetko, skúsme sa posunúť do zahraničia. Okay. A začneme Českom, čo nemusí byť ako keby až také ľubivé, ako keď to porovnáme s Dubajom a ako to krásne znie a tak ďalej. Ale Česko môže byť zaujímavá investícia. Skús povedať, ako napadlo tebe, ako investorovi, to, že sa posunieš presne do Česka, čo si tam kúpil, ako si to celé procesoval a ako prebieha tá kúpa, keby si porovnal len v krátkosti ten proces na Slovensku a dajme tomu v tom Česku. Ako vznikla vôbec táto myšlienka? Ako som už na začiatku spomínal, tak alfa omega efektívneho tohoto biznisu je získať externé zdroje. A nie jeden investor počúva od svojich bank, že už viac nedostane, respektíve nedostane toľko, koľko by potreboval. Ja som to počúval pravidelne, však už ma v niektorých bankách poznali. A teda ako to vyriešiť? OK, jedno je nastavovať príjmy, chvíľu počkať, kým sa ten dlh vyspláca, zvyšovať nájomné a tak ďalej.
Ale trvá to relatívne dlho, hej, ako bavíme sa možno aj o rok, 2, 3. Kde je ale potenciál to urobiť rovnako? Tak pozrel som sa na mapku, klasický Google Maps a prirodzene, kde sa viem dohovoriť, kde je ten biznis koncept alebo mentalita ľudí veľmi podobná, tak jasné, že nejdem ďaleko, je to český trh. Okay. No a tam som samozrejme, ako asi aj všetci naši poslucháči počúval, že ako Slovák si tam nekúpim nehnuteľnosť. Áno, je to tak, ak nevieš ako na to. Znamená, že dá sa to, keď niektoré procesné administratívne kroky vytvoríš, tak si tradične zafinancovateľný Českou bankou na českom trhu. No a teraz asi chápeš, že tak otvorene, nie každá banka sa ťa bude pýtať, že či máš nejaké dlhy na Slovensku. Inými slovami, ty vieš zduplikovať tento biznis jednak jednej, trošku priťahnuté za vlasy, veľmi podobne slovenský aj český trh. Takže ty si využil presne tú situáciu, že na Slovensku ako keby si narazil na nejaký ten poklop, strop, kde ešte to bolo OK pre tie banky a financovateľné z pohľadu toho klasického príjmu, ktorý si mal, tak si sa posúval do toho Česka. Dobre, a v tom Česku si išiel rovnakou stratégiou, vyhľadal si nejakú nehnuteľnosť? Nie alebo... tak úplne. Ako to prebiehalo tam? Keďže ja, ako už tretíkrát hovorím, profik v tvojom týme, alebo niekto, kto vie to know-how, znamená profit pre teba. Prvé, čo som urobil, samozrejme snažil som sa cez klasické sociálne médiá navnímať borcov, ktorí tam robia tento biznis. Aby sme nechodili ďaleko, na severe Čiech sú takí traja borci, ktorí robia to vo veľkom. Jeden z nich je môjim mentorom, konkrétne je to Martin Koženek, ktorý mi dal hotový biznis koncept, samozrejme za úhradu, však to inak urobil. Dal hotový biznis koncept, ako to robí on, že má 170 plus investičných bytov na severe Čiech. Áno, teraz samozrejme divák. Áno, tam sú lacné byty, tam za 50 000 kúpiš trojku, je to tak. Ale to výnesové percento je tam 10, 12, 14%. Čož znamená, že ty za 8 rokov nevybuduješ portfólio 11 nehnuteľností, ale portfólio 170 nehnuteľností. Áno, v lokalite, kde ubúda počet obyvateľov, kde nie je až taká zamestnanosť, kde možno je viac manuálne pracujúcej sily, ale whatever. Hej. To portfólio je tak obrovské, že keď ho začne rozpúšťať, on je 10 ročia pred nami, ako predo mňou. Hej. Čiže inými slovami, ja som prebral len ten koncept, ako to robí on. Znamená, prišiel som na sever Čiech, nechal som sa vhodnou formou zafinancovať, kúpili sme takto 3 byty, ktoré prenajímame. Áno, cenovka bola do 50 000 na naše euro s tým, ale že to nájomné je tam 600 eur. Tak to je zaujímavé. To je zaujímavé. Funguje to tak? Je to tak. Tiež som tomu nechcel veriť, že prečo si ten človek nekúpi radšej ten byt. Ja nepoznám odpoveď na tú otázku, ale viem, že to funguje. Viem, že ten byt generuje pri kúpnej cene 50 000 eur, každý mesiac 600 eur nájomné. Už aj s energiami. Áno, vieme všetci, že 250 eur ide len na energie, ale 350 je kvázi to, čo mi môže pokryť hypotéku, prípadne nejaký zisk. Čiže musel si prejsť aj tým, že trebalo to nejako nastaviť, pripraviť, tak aby si sa do toho Česka vedel dostať. Ale to ma zaujíma, je to veľmi zaujímavé, pretože ak vezmeme obstarávaciu cenu bytu približne 50 000 eur, v Košiciach dá sa povedať, že tam sa blížia už garáže, takže k tejto cenovke myslím, že už nepoklesneme, aj keby sa zrútil realitný trh, nielen prepadol. A dosahovať 600 eurový nájom sa v Košiciach darí, nazvem to takto, teraz tie najmy trošku vyskočili pri jednoizbových bytoch, garzónkach, možno niektoré dvojizbové byty sú prenajaté za 600 eur, trošičku viac, ale tá obstarávacia cena je ďaleko vyššia a to je to, že musíme rátať určite cenovku niekde okolo 100 000 eur. Takže tebe sa darí s podobným veľkým kapitálom dosahovať porovnateľný nájom, pretože tých, dajme tomu, 50-60 eur mesačne na nájme už nie je taký rozdiel, keď kúpiš niečo o 50 000 eur lacnejšie. Takže preto to Česko, hej, v tvojom prípade. To je to často omielané aj verejnosti profesionálmi prezentované výnosové percento. Áno, to ti hovorí, že ako rýchlo rastieš. Super. Samozrejme, pre transparentnosť musíme uviesť, že tento biznis tam hore na severe Čiech má úplne iné špecifika. Znamená, že áno, keď ja napríklad na jednu nehnuteľnosť, ktorú tam máme, ju hľadáme nájomníkom už 2., 3. mesiac. Áno, ten dopyt je tam
oveľa iný. Není to bratislavský byt, ktorý keď dáš na inzerciu, tak máš pár ponúk v priebehu pár hodín. Chápem. Toto tam nefunguje. Ale keď už máš byt, povedzme trojizbový, do ktorého sa ti nasťahuje rodina, tak tá nemá tendenciu až tak často fluktuovať. Znamená, že keď máš poblízku školy, kamošov a tak ďalej, tak ten biznis môže relatívne takto šlapať dlho. Keď odídu, môže sa stať presne to, čo teraz my riešime na tento byt, že hľadám dlhšie. Dobre, tak Česko sme si prešli a poďme skúsiť prejsť tú perličku, ktorú máš vo svojom portfóliu, a to je Dubaj. Takže dnes vám o investovaní do Dubaja povie Robert Koch, takže nie nejaká influencerka, ktorá na vás vyskočila z videa. A takto som začal registrovať ten Dubaj ja. Stával sa takou obľúbenou témou ľudí, či poznám niekoho, kto investuje v Dubaji alebo niečo podobné. Vôbec ten trh nepoznám, takže skús nám povedať tak od začiatku, ako vôbec vznikla tá myšlienka, a keď už vznikne tá myšlienka, že vôbec ten Dubaj je pre teba zaujímavý, páči sa ti, ako to celé prebieha? Majú tam kataster, prídeš za realitným maklérom, ako to funguje z pohľadu nejakej kupy, ako to vieš vyfinancovať, ako to vieš celé realizovať, takže skús nám povedať viac o tomto. Dobre. Poviem long story short. Hej. Jedného kvázi okamihu sa asi každý investor dostane do takého štádia, že áno, je fajn stále rásť, ale v podstate poďme si teda dopriať aj niečo, čo sme mali životný sen. A čo môže byť, aspoň z môjho pohľadu, srdce investora, sklbiť, mať sen, ktorý ti ešte zarába. Inými slovami, investičná nehnuteľnosť Dubaji to spĺňala, pretože je to, áno, veľmi zaujímavá destinácia, bol som tam párkrát služobne, a musím povedať, že to je niečo neskutočné. Nech si to každý raz vyskúša, minimálne raz tam ísť. A väčšinou veľa ľuďom spadne sánka z toho, že čo tam dokázali tí Arabi. No. Spojila sa príležitosť vo forme, mali sme kapitál, ktorý teda, keďže nie som už sám samostatná jednotka, žijem so svojou milou manželkou Dominičkou, pozdravujem, tak dali sme hlavy dohromady. Moja prvá myšlienka bola, že tak poďme teda na severe Čech kúpiť, ja neviem, veľa bytov. Čiže dilema bola Čechy alebo Dubaj, hej? Tak. Okay. No a teda asi chápe, že mi to neprešlo, hej? Áno. No a teda, OK. Ten výsledok, áno, je zrejmý. Tak. A keďže čo druhé bolo také, že poďme si splniť sen k tomu, tak bol to teda ten Dubaj. No ale ako si sám ho povedal, to je úplne iný trh, úplne iný koncept, úplne iná legislatíva, zvyklosti, lokality a tak ďalej. V podstate to, čo robím v každom jednom biznise, je, že oslovím niekoho, kto už to má a robí tam. Hej. Tu je veľký otáznik, respektíve veľký vykričník. Áno, tým, že kto to tam robí, sa prezentuje dneska mnoho ľudí na Instagrame, na YouTube, influencerov a tak TikTok. Ďalej. To už neviem, čo je, ale aj tam asi. No a inými slovami bolo... To ti poviem potom. Veľmi, veľmi dôležité vytriediť teda, že kto to skutočne robí a kto skôr, tak by som povedal, flexi s tým. Hej. Okay. Našťastie sa nám to po nejakom screeningu trhu podarilo nájsť partnera z Českej republiky, ktorý sa týmto živí. Znamená, že kúpil sebe a svojim klientom investičnú nehnuteľnosť, ktorú tam prevádzkujú formou krátkodobého prenajmu. Pár, ja neviem, ako to nazvem, obchodných jednaní, či si vôbec sedíme ľudský, sme si vymenili, dal nám ponuky, vybrali sme si, kúpili, zafinancovali. Všetko. Samozrejme, je za tým mnoho ďalších vecí, ale ako som naznačil, môj biznis stojí na tom, že niekto vie robiť to, čo chcem urobiť ja. Ja kopec vecí sám nepoznám, ale zase nie som úplne blbý, hej, že teraz ma niekto, keď je niekto profík v odžubávaní, tak ma odžube, hej, nie o čom. Okay. Ale keď je niekto seriózne, transparentný, už robím tento biznis a viem, či niekto trepe, alebo reálne seriózne rozpráva o tom, čo by sa mohlo dať. A tento človek transparentne komunikoval svoj biznis, ako to robí pre svojich klientov, ako zabezpečuje všetky právne a iné režijné veci
Inými slovami, odozdali sme dôveru, zaplatili, čekujeme si to, áno, majú kataster, čekujeme si na katastre, že sme vlastníkmi už rozpracovaného projektu, pretože ten sa stavia a v roku 2027 bude hotový, kedy prídeme vo veľkej paráde si ho prevziať, prvú dovolenku a tak, no. Určite sa budeš pýtať teraz, že jak sme to zafinancovali. To je ďalšia otázka. Hej. No, keďže ten trh je nastavený na tzv. Off-plan market, inými slovami je to, že kupujem z papiera niečo. Ten second hand tam nejako veľmi provízne nefunguje, čiže ani tí realitní makléri tam nejak to nebustujú. Áno, niečo tam je, ale väčšina týchto maklérov je nastavených, že predávam niečo, čo sa bude stavať. Teda aj my sme kúpili tzv. Nový projekt, ktorý sa bude stavať v lokalite Dubajland. A ako sa to financuje? No, keďže sú kreatívni a veľmi majú radi zahraničný kapitál, títo Arabi, Dubajčania, tak majú to nastavené formou splátok. Znamená, že ten byt má cenovku nejakých 155 000 na naše európske peniaze. Splátkový kalendár je nastavený nejak tak, že prvá kúpna cena je 20% plus kataster 4%. Oni nemajú daň, oni majú len fíčka. Nemôžu mať inak vraj. Tak toto je. A potom do tejto zimy sme zaplatili ďalších 20% a potom kvartálne každé 3 mesiace 2,5% skupnej ceny až po odovzdanie projektu. Potom zvyšných 40% cash. Takže do výšky 60% uhradzate postupne. To už tú formu si nastaví ako keby ten developerský projekt. To je zaujímavé. Takže tam uhradzaš 2,5% pravidelne. Tak, teda raz za kvartál. Raz za kvartál, až kým nedojdeš na číslo 60%. Super. Je tam ešte jedna možnosť, ktorú sprocesováva tento pán, ale nebudem ju ešte úplne tak komunikovať, len naznačím, nechať sa zafinancovať aj Dubajskou bankou. Ale to je zase ten proces, že musím vedieť uchopiť, kto som, čo som právne a vtedy, keď toto vytvoríš, tak pravdepodobne dostaneš svoju bezúčelovú hypotéku na svoju nehnuteľnosť, ktorú si takto kúpil, späť. Znamená refinancovať si vlastné zdroje. Ale toto je ešte v tak ďalekom štádiu riešenia, že keď to bude možné, tak samozrejme veľmi rád sa nechám vyplatiť znova spätne. Čiže ako keby vybrať ten kapitál, aby si sa mohol posunúť ďalej. Tak, lebo ako som viackrát spomínal, ten biznis, ktorý robíme, veľmi stojí na externých zdrojoch, znamená banka, hypotéka, úver. Keďže tu nájdeme cash, tak to výnosové percento je samozrejme vysoké, ale na vlastný kapitál je relatívne malé. Prečo? To asi samozrejme veľa ľudí už vie, ktorí robí tento biznis, tí, ktorí nevedia. Ide totiž o to, že ja pakujem svoje nehnuteľnosti tu na Slovensku, na Čechách. Znamená, že ja vložím relatívne malý kapitál, 20%. Modelový jednoduchý príklad, 100 000 nehnuteľnosť, 20% je 20 000. A na tento potom vyhodnocujem, koľko som zarobil ročne. A tam sa nejedná o 3, 4, 5%, to sú desiatky percent. A keď toto robíš vo veľkom, tak aj tvoj kapitál rastie vo veľkom. Kdežto tento koncept v Dubaji je iného charakteru, tam idem čisto cash pre tento moment. Ak sa mi podarí získať financie z Dubajskej banky, zase viem to napakovať a tie čísla budú vyzerať zaujímavejšie. Čiže tvoje odporúčanie pre ľudí, ktorí majú, dajme tomu, nejakú vlastnú hotovosť alebo majú nejaký kapitál, dajme teraz, nech sa dobre počíta, dajme tomu 100 000 eur, tak namiesto toho prísť a kúpiť jednu nehnuteľnosť v hodnote 100 000 eur, je lepšie to rozdeliť napríklad na 3 časti, zobrať 33 000 eur, kúpiť 3 nehnuteľnosti, pretože o 30 rokov, keď mi to ten nájomca zospláca, nebude mať jednu 100 000 nehnuteľnosť, ktorú áno, bude mať bez stresu, bez záväzku a tak ďalej voči banke, alebo niekomu, kto mi požičia peniaze, ale bude mať 3 nehnuteľnosti v hodnote 300 000 eur, plus keď rátam nejaký výnos nehnuteľností ročne, tak môžem dojsť na veľmi zaujímavé čísla. Presne o tom to je, že ten tvoj kapitál dokáže oveľa viac, keď použiješ kapitál cudzie zdroje. Tak. Áno, z čisto investičného hľadiska super, ale sú tam viaceré otázniky, že musím fakt vedieť, čo robím, musím mať dobrú matematiku tú finančnú, lebo ako chápe asi každý investor, tá paka môže fungovať dvoma smermi. Znamená, že keď ten trh nebude fungovať tak, ako som si namodeloval, čože akože nepravdepodobne, ale dobre, môže sa to stať, tak ja v podstate môžem ísť do kytek. Čiže prísť o prostriedky a o to. Takže stále treba vnímať to, že je to investícia, aj tie nehnuteľnosti sú investíciou.
No a to je niečo, čo my sme pripomínali ako keby klientom, že na nehnuteľnostiach, na čo ľudia neboli na Slovensku zvyknutí, sa dá aj prerobiť. Mali sme pár takých nehnuteľností, kde ľudia kupovali ako keby na tom píku na najvyššom bode. A bohužiaľ zmenila sa životná situácia, nebola to investícia, ale predávali svoju nehnuteľnosť pod cenu. Pod cenu, za ktorú ju kúpili. Čiže dá sa povedať, že jedna z mála ľudí, ale dotlačený životnou situáciou, prišli o časť prostriedkov, ktoré dali. Takže. Áno, dá sa aj tak. Je to nepravdepodobné, ale áno, stáva sa aj to, keď to robím nejako. Keď to robím tým profesionálnym spôsobom, ktorý je overený, len to aplikujem na seba, tak pravdepodobnosť, že to vyjde, je oveľa dramaticky vyššia. Prečo, ešte som taká malá vsúka, prečo som spomínal, že ten biznis, ktorý robíme, je dobrý vtedy, keď opakujem, lebo ako aj všetci vieme, nehnuteľnosti nie sú jediný spôsob, ako sa dá investovať svoj kapitál. Áno. Keď to robím fakt, že len svojich 100 000 kúpim byt, započítam nájomné, započítam rast ceny nehnuteľnosti, tak sa dostanem k nejakému výnosovému percentu, koľko som zarobil. Ale to nemusí byť úplne, je to najvhodnejšie pre mňa, keď svoj kapitál napríklad dám do akciového trhu v podobe diverzifikovaného ETF-ka, indexového, tak vtedy môže to byť zaujímavejšia voľba. Je to fakt, sa vraciam k tomu, že keď viem, čo robím, tak viem si potom vybrať lepšiu príležitosť. Áno, nehnuteľnosti sú brutálna vec, ak to robím touto formou, finančná matematika mi sedí, mám ohradené rizika, duplikujem, bohatnem. Zjednodušene. Takže keď to tak celé stiahnem alebo shrnem do nejakej základnej myšlienky, je to o tom, že mať tú prípravu, urobiť si tú domácu úlohu dobre, vedieť vyhodnotiť tú nehnuteľnosť, tú investíciu, a keď to spravím na začiatku správne, nejdem do neprimeraného rizika, ktoré neviem nejak zvládnuť, akceptovať, s čím mi môže pomôcť ten mentor, ktorý sa venuje a prešiel si tým, čím si ja ešte len budem prechádzať. Vie ma usmerniť, spomáliť, zrýchliť v niektorých momentoch, tak tá nehnuteľnosť môže byť dobrou investíciou a viem takto budovať to portfólio. Presne tak. Okay. Ako si spomínal, to, prečo ja mám ich teraz 11, je aj vďaka tomu, že som tých mentorov mal. Keby som na to mal prichádzať sám, áno, je možné, že by som sa tam dostal, ale trvalo by to oveľa dlhšie. A tie rizika, ktoré boli zbytočné, ktoré sa dajú procesne alebo systémovo akože eliminovať, tak ja by som na to prichádzal draho, pretože by som si to musel zaplatiť. Čiže za mňa je vhodné mať v každom životnom smere alebo hodnote mať niekoho, kto je tam, kde chceš ísť ty. Vtedy tá cesta vyzerá rýchlejšie, ľahšie, aj zabavnejšie. Toto je zaujímavé, lebo veľa ľudí vníma mentorov alebo dajme tomu nejakého trénera, alebo ako to nazvať, ako niečo, čo mi má, do čoho vravieť a tak ďalej, ale keď si to vezmeme napríklad z pohľadu športového, tých úspešných športovcov, vezmeme tých najlepších futbalistov, ako je Ronaldo, Messi a tak ďalej, tak oni aj na svojom vrchole stále počúva toho trénera, stále má toho trénera, stále ho akože trénuje. Ten tréner určite nedosiahol to, čo dosiahli oni, napriek tomu tých trénerov ako keby využívajú a majú. Takže ty odporúčaš ako keby istou cestou. Určite, lebo v tom fyzickom svete tam sa to chápe relatívne jednoducho. Viem, že keď chcem byť najlepší alebo patriť k najlepším, potrebujem niekoho, kto ma bude viesť. Lebo my ľudia sme v niektorých veciach trošku ješitní. My niektoré veci, čo sa týkajú nás, a ja to mám tiež tak, nevidíme tak objektívne, ako to vidí nezainteresovaná osoba, už len z toho takého ľudského hľadiska. Plus dosť často máme tendenciu preceňovať svoje schopnosti. V zmysle ego a tak ďalej. Tak, v zmysle, že toto dám však. Ja dám, čo by som nedal. Vieš, no dobre, hej, len vieš, ako čísla sú čísla. Tam nezajíma, že či si to myslíš, ale koľko vyjde na konci. Čiže hej, keď je niekto, kto ti to vie ukázať, ako sa to robí, ako by sa to mohlo dať ešte plus k tomu urobiť a eliminuje, alebo ti nastaví, že OK, toto nerob, tak relatívne je to easy. Hej. A takisto to je aj v tréningu, no tak však viem, že by som mal ísť trénovať, ne? Mal to naplánované, ale dám slabý tréning alebo nedám vôbec. A vtedy nastupuje ten mentor, akože nehnevaj sa, ale chceš tento výsledok, tak ideš dneska. Proste patrí to tam. Čiže presne na tú pomoc v tých obdobiach, kedy sa nedarí, alebo človek je stratený na tej ceste, kam by mal ísť, takže ako také svetlo na konci tunela, alebo taká skôr značka, že týmto smerom. Presne, ten, ktorý trošku ti udáva ten smer a trošku ťa postrčí, že ideme.
skús ešte povedať, či je niečo, čo by si chcel odkázať, povedať, niečo tak na záver tým ľuďom? Tak asi len v tom zmysle, že tento biznis je skvelý biznis. Ak ho robíte správnym spôsobom. Áno, prídete na to aj sami, alebo sa pýtajte, s radou nikdy, akože takto. Otázkou nikdy neurazíš, pýtajte sa na sociálnych sieťach, radi vám odpovieme, keď budeme samozrejme vedieť. A keď je ten žiak pripravený, tak sú možnosti aj ako sa nechať mentorovať a dosahovať veľmi dobrých výsledkov. Čiže za mňa asi toľko. Super, perfektne. Tak môjim dnešným hosťom v našom podcaste bol Robert Koch, realitný investor a mentor. Takže ak by ste mali nejaké otázky, kľudne si ho nájdete na sociálnych sieťach. Ak sa vám dnešné video páčilo, dajte nám like, dajte odber a sledujte ďalej. Veríme, že sa vám táto epizóda páčila, no a prajeme ešte pekný deň.